Miesto, kde sa zhromažďujú rytieri okrúhleho stola. Miesto, kde sa hosťovi dostane kráľovského zaobchádzania. Miesto, kde pútnik unavený od každodenného zápasu a útrap nájde priateľov, pozornú obsluhu a lahôdky majstrov kuchárov. Miesto, kde vás čaká ozajstná hostina a návštevníka si vážia ako rytiera. Ctený pane, vážená dáma. V Náne pri Štúrove na Jokaiho ulici číslo 96 vás očakáva rytierská reštaurácia jedného z najvernejších rytierov kráľa Artura, hlavného ochrancu Svätého Grálu, séra Percivala. Chceli by ste sa zúčastniť hostiny obrneného rytiera, hlavného poľovníka alebo červeného rytiera v spoločnosti priateľov? Alebo by ste radšej rozmaznávali svoje chuťové bunky medailónmi kráľa Kota, roštenkou séra Ektora či pokrmom séra Percivala? Možno túžite iba po intímnej večeri s vyvolenou svojho srdca, po ragú s estragónom, nenapodobiteľnej husacej pečienke zvanej Túžba kráľovnej a vybraných ročníkoch aromatických vín. Čokoľvek si vyberiete, naša reštaurácia je vám k dispozícii. Brnenie rytierov, staré meče a tešlice vyvolávajú spomienku na legendárne bitky. V našej reštaurácii môžete popíjať ušľachtilý mok z ozajstných kalichov a, ako sa to pri hostine sluší, nenútene holými rukami konzumovať kusy mesa, lebo váš obrúsok bude stále po ruke. A naše prekrásne dvorné dámy vás obslúžia spôsobom dôstojným vašej rytierskej hodnosti. Čokoľvek potrebujete, môžete si ich privolať k stolu zvončekom. A keby ste chceli niečo odkázať sérovi Percivalovi, chopte sa pera a napíšte to do veľkej knihy našej reštaurácie. Poďte s nami do dvora kráľa Artura, kde v spoločnosti rytierov okrúhleho stola vás pohostí osobne sér Percival. U nás, popri skvelých pokrmoch, môžete okúsiť aj atmosféru legendárnych čias. A kým v spoločnosti vyvolenej vášho srdca alebo priateľov konzumujete chrumkavé mäso pečeného prasiatka alebo ochutnávate tajomstvá jemného morčacieho mäsa mníchov, či po ruke vám steká šťava vonnými rastlinami marinovanej hydiny, môžete súťažiť s našimi lukostrelcami, podstúpiť rytierskú skúšku s naším akrobatom Sivákom a odpočinúť si sledovaním erotického tanca našich brušných tanečníc. Ctený pane, vážená dáma, šľachetný rytier sér Percival s radosťou uvíta aj vašu predbežnú rezerváciu či telefonickú prihlášku. Zájdite k nám hocikedy, ak pri svojom putovaní zatúžite po odpočinku, uvoľnení a rytierskej romantike každý deň v týždni od 11. do 24. hodiny.